zle? No, to teda bolo včera. Čo? Tancovala si na stole. Na stole s cateringom. Môjmu kolegovi si vyzliekla tričko. Potom si mu bubnovala na pupku. Tomu, aby si si vyzliekla tričko, aj ty som zabránil v poslednej sekunde. Víno si pila z fľaše. To isté si vyžadovala aj od môjho kolegu. No a... Potýkala si si s Juliou. Čo? Kedy? Keď ťa ukladala do postele. Pomohla mi odviesť ťa domov. Počkaj, ona bola u nás doma? Spala tu? Nie, odviezol som ju domov. A to nemohla aj sama? Ogrca, pošpinila si jej šaty. Bol si u nej vnútri? Áno, ale po chvíľu. Urobil mi kávu, išiel som. Kávu.